ducha a obnovu tvárnost zeme. Pane, zašle svojho ducha a obnovu tvárnost zeme. Dobroreč duša moja Pánovi, Pane můj nesmírně velký, oddel si sa do slávy, do světla si sa zahalil. Pane, zašli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Pane, zašli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Aké mnoraké jsou tvoje děla, všetko si mudro urobil. Zem je plná tvojho storenstva, dobroreč duša moja Pánovi. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Všetko tu čaká na teba, že im dáš pokrm v pravý čas. Ty im ho dáváš, oni ho zbierajú, otváraš im svoju ruku. Pane, zošli svojho ducha tvár do zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Obnímaš indy a hned hynú, vracajú sa do prachu. Keď zošleš ducha, obnovuješ tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnovu tvár do zeme. Že k nám zavítal náš otec biskup, pozdvihneme si srdcia k Bohu a vrúcne sa modlíme za nášho arcipastiera Vladimíra. Bože, večný pastier veriaceho ľudu, ty láskovo vedieš svoju cirkev a ustanovieš v nej rozličné duchovné služby. Prosíme ťa za tvojho služobníka Vladimíra, ktorého si vyvolil za biskupa. Pomáhaj mu,
aby v Kristovom mene spravoval tvoj ľud, ako verný učiteľ, svätý kňaz a starostlivý pastier. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz je čas dať vám.
ti raz som stál. Tým, čo teraz láskou ťa hľadajú, ti poklad krásny dám. Yeah.
modlíme sa. Prosíme ťa, Bože, láskavo splň na nás, čo si prisľúbil, že príde Duch Svätý a spôsobí, že pred svetom budeme svedčiť o evanjeliu nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítaní nám prorok Izaiáš ukazuje, ako to bude, keď príde Pánov duch. Duch nikdy neprichádza na prázdno, ale dáva nám veľa svojich darov. Všimnime si, čo všetko nám Duch Svätý ponúka. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. V ten deň z kmeňa Jesseho vzíde ratolesť a z jeho koreňov vyženie výhonok. A spočine na ňom duch Pánov, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a zbožnosti a naplní ho duch bázne voči Pánovi. Nebude súdiť podľa zdania očí, ani nebude karhať podľa počutia, ale podľa spravodlivosti bude súdiť chudobných a podľa práva bude rozhodovať v prospech ponížených. Počuli sme Božie slovo. Ducha Svätého, máme podľa toho aj konať a prinášať ovocie.
Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galatianom. Bratia, žijte podľa ducha a nebudete splňať žiadostivosť tela, lebo telo si žiada, čo je proti duchu, a duch, čo je proti telu. Navzájom si odporujú a môžete robiť, čo by ste chceli. Ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, ľudnosť a zdržanlivosť. Tí, čo patria v Kristovi Ježišovi, ukrižovali svoje telo aj s jeho náruživosťami a žiadostivosťami. Ak žijeme z ducha, podľa ducha aj konajme. Počuli sme Božie slovo. Ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte s vami. Ale zástanca, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Počuli sme slovo Pánovo. Každý týždeň sa zúčastňovali, aj keď to už neboli povinné v rámci prípravy,
boli možno dve tretiny, alebo niekedy polovica, prichádzala každý týždeň na modlitevné stretnutia, ktoré trvali hodinu. Bolo takisto množstvo duchovných obnov a takých víkendových, na ktorých sa zúčastnili. Niektorí z nich už boli v rámci kampane pre Ježiša, o ktorej určite dobre viete, naši diecezi, tak sa zúčastnili asi 25 našich birmovancov na evangelizácii rozličných mesta našej diecezi. Takisto sa zúčastnili na stretnutí mládeže v Hodove. A teraz, pred týždňom, ešte absolvovali posledný víkend duchovnej obnovy a završený bol eucharistickým kongresom. Približne takáto bola ich cesta. Bolo to namáhavé, ale sa už tešíte, že to máte za sebou, pravda? No, môžete sa posadiť. Drahí bratia, sestry, milí birmovanci, svätý otec Ján Pavol II si želá, aby tento jubilejný rok bol nepretržitou oslavou, chválospevom na Najsvätejšiu Trojicu. To znamená, aj teraz, túto poslednú chvíľu, chceme oslavovať Najsvätejšiu Trojicu. To by bolo málo, keby len teraz. Veď rok má 365 dní a dokonca tento jubilejný má viacej, lebo začal skôr na Vianoce, 99. a skončí až na budúci rok na Tri krále, 6. januára 2001. Aj to by bolo málo, keby sme len počas jubilejného roku oslavovali Najsvätejšiu Trojicu. Celý náš život tu na zemi, ktorý prežívame, má byť oslavou na Najsvätejšiu Trojicu. Chválospevom. My ľudia, vôbec celý svet je dielom Najsvätejšej Trojice. To je dôležitá pravda. Nie len Boh Otec, o ktorom hovoríme a učíme, že je stvoriteľ, stvoril svet, ale aj Ježiš Kristus, svätý Pavol to učí, že skrze Krista bolo všetko stvorené. A samozrejme vieme hneď prvých riadkov svätého písma knihy Genezis, že tam bol duch, sa vznášal. Teda na začiatku stvorenia sveta je prítomná Najsvätejšia Trojica, keď v starom zákone ešte túto pravdu nepoznali. Ale skôr než bol svet, jestvovala Najsvätejšia Trojica Boh v troch osobách. Toto je veľmi dôležitá pravda z toho hľadiska, lebo nás učili kedysi, možno vás už nie, že všetko pochádza z hmoty, mŕtvej hmoty. Aký je to rozdiel, keď ja viem a verím, že pochádzam od Boha, milujúceho Otca, z jeho otcovskej ruky, všetko, celý svet a v ňom aj ja, ako z hmoty, mŕtvej, chladnej hmoty pochádzam. Čo to nám hovorí, že predsa materializmus, ateizmus nie je pre človeka hodným svetonázorom. Koľko ľudia v našej dobe, mladí, keď sme chodili do školy, tomu to uverili. Uverili. Tohto Boha trojediného ospevuje žalmista po prvom čítaní, že si zaslúži našu úctu, naše kladanie, že Boh je taký veľký, veľkosť Boha ospevuje, taký veľký je Boh. Ale hneď ďalej pokračuje, aké sú veľkolepé jeho diela, Pane, aké mnohoraké sú tvoje diela, Pane. Tá veľkosť Božia sa prejavila v dielach. Keď si pozrieme diela, či už sochu, obraz a podobne, to je výrok o autorovi. Je to krásne, povieme, no to je ozaj autor, sochu, maliar, veľký, veľký umelec, také krásne dielo dokázal vytvoriť. A my, keď sa dívame na svet, a to urobil žalmista dávno, dávno v starom zákone,
pozoroval oblohu, pozoroval přírodu, v něj živočichov a tak dále, rastliny. A ke mnohoraké jsou tvé děla, Pane, taký je velký Boh a v něm člověk, v tom radě těch děl, člověk je na prvom městě. To nejkrásnější dílo, jaké Bůh vytvořil, to jsem já, člověk, to jsi ty, brata, sestra. Pocházíš od Boha, nie jsi výsledkem nějaké náhody, jsi chcený, Boh tě chcel o svojej láske. Jsem dílo lásky. To len člověk vie tvoriť diela bez lásky, je dokonce člověka. A rodičia splodia dieťa bez lásky. To je čosi hrozné. Nechcú ho, nechceli ho. Čo máme robiť? Boh nie je taký. My sa máme podobať Bohu. My sme na jeho obraz stvorení. Vo všetkom sa máme podobať Bohu. Ale keďže človek to dielo pokazí hriechom prvým a potom tými ďalšími hriechami kazí to dielo Najsvätejšej Trojice, Boh, Otec posiela sem na zem svojho Syna. To sa stalo pred 2000 rokmi. To nie je pociate výročie. 2000 rokov je tomu, čo Boh poslal Otec sem svojho Syna. Stal sa viditeľným. Vzal na sebe ľudské telo. Žil tu, ľudia ho videli, očami počúvali. Urobil dielo, ktoré tak videli, keď zomrel na kríži za naše hriechy. To bolo dielo nielen Ježiša Krista, to bolo dielo Otcovo, lebo on ho zem poslal. A to, čo robil Pán Ježiš, to robil spojený s Otcom. A samozrejme, pôsobením Ducha Svätého. Už sa stal človekom v lone Panny Márie, pôsobením Ducha Svätého a všetko, čo konal. A ďalej, že založil cirkev, takisto pôsobením Ducha Svätého. A že tá cirkev existuje. A je aj tu prítomná, teraz, v tomto vašom kostole, lebo je tu biskup. Sú tu kňazi, ste tu vy, tu je cirkev prítomná, tu pôsobí Duch Svätý. A tak, aj takto svätá omša, to nie je len dielo Pána Ježiša, že on sa tu sprítomní pod podobou chleba a vína. To je aj Otec, aj Duch Svätý. Jeho pôsobením sa premení ten chlieb a to víno. A sviatosť birmovania to nie je sviatosť len Ducha Svätého. Duch Svätý neprichádza sám od seba. V tom tajomstve Najsvätejšej Trojice tie vzťahy medzi tromi osobami sú takéto. Otec je ten, ktorý posiela. Jeho nikto neposiela. On je prvý, ktorý posiela. Koho? Svojho Syna a posiela aj Ducha Svätého. Ježiš Kristus, teda druhá božská osoba, je ten, ktorý je poslaný Otcom a on aj posiela. Koho? Ducha Svätého. A Duch Svätý je taká osoba, ktorá je poslaná Otcom aj Synom, ale v rámci Najsvätejšej Trojice ona nikoho neposiela. Ona je nimi poslaná tak, že vytvára tú jednotu medzi Otcom a Synom. Až v cirkvi potom, áno, Duch Svätý posiela, a to vás, ktorí príjmenujú túto sviatosť vymovania do sveta, aby ste svedčili o tejto pravde. Čiže my, pokrstení, a povirmovaním sme dielom Najsvätejšej Trojice. Odtiaľ pochádzame? Od Otca, Syna a Ducha Svätého. To je úžasná vec, či toto uvedomiť, kde je môj počiat, môj pôvod. Ľudia sa zaujímajú o svojich predkov, to sú to, zvlášť keď tamto prodokmeni nájdu nejakú význačnú osobu, skúmajú. Som nedávno dostal jeden list, z Maďarska skúma svojich predkov, dokonca počul, že nejaký biskup by tam mal byť v ich rode nitriansky a chce, aby som mu pomohol v tom hľadaní. A tu my všetci vieme, nemusíme nič skúmať a hľadať, my vieme, že náš pôvod je v tajomstve Najsvätejšej Trojice, to je najzmyšlenejší pôvod. Nech sme biední, chudobní, nevzdelaní, to je jedno. Všetci máme jeden ten istý pôvod, sme pokrstení. V krste sa s nami stalo čosi viac, ako len to, že pochádzame na základe nejakých prirodzených zákonov, že Boh nás stvoril, sme tu. Totiž v krste sme sa stali deťmi nebeského Otca.
A na základě Krista jsme bratmi Ježíša Krista. Víte, co to je povedat? Mojím bratom je Ježíš Kristus. A jsme nevestami Ducha Svatého. A základě Krista patříme do katolické církvi. Církev je nevestou Kristovou. Kristus je ženich a církev je nevesta. My, či jsme muži nebo ženy, to je jedno. Církvi jsme nevestou Kristovou. Takže takéto tributa nás spájají s Nejsvětějšou Trojicou. Jsme dělom Nejsvětější Trojice. No ale to nestačí. My tuto Nejsvětější Trojicu nosíme v sebe. O svetom evangeliu Pán Ježíš začal to vetou, že kdo ma miluje, zachováva moje slova. Prídeme k nemu a budeme u ňoho bývať. To hovorí v množnom čísle, nie že len ja prídem k nemu a budem u ňoho bývať, ale prídeme všetky tri osoby. Podmienkou je, kdo ma miluje. Kdo ma miluje. Tá láska k nemu, kdo ho miluje, to nestačí len ľudská láska. To musí byť nadprirodzená láska. A to láskou je Duch Svätý. Preto potrebujete sviatosť milovania, aj my, aby sme ho mohli milovať. Samozrejme, do toho má byť zapojená, zahrnutá a v tej láske nadprirodzená obsiahnutá naša prirodzená láska. Vtedy dostáva naša prirodzená láska právnu hodnotu, keď je obsiahnutá v tej nadprirodzenej láske, ktorou je Duch Svätý. Ešte svet nejestvoval a Duch Svätý je láskou. Otec a syn sa milujú tak, že zosobňujú svoju lásku v tretej osobe Ducha Svätého. Čiže je takouto láskou, už láskou Ducha Svätého milujeme Pána Ježíša, tak oni prichádzajú do svojej osoby ku mne a u mňa začínajú bývať. Teda, aká hodnota človeka? Nosím v sebe tajomstvo Najsvätejšej Trojice, nosím v sebe tajomstvo lásky. Škoda, že svet toto nepozná, nechce poznať. Ženie sa za inými prejavmi lásky, za inými hodnotami, ktoré človekovi nedávajú tú pravú hodnotu. Svätý Pavol v tom druhom čítaní listu Galatanom tam hovorí o dvoch oblastiach hodnot. Jedna je tá, ktorá je výsledkom žiadostivosti tela. To sú tí, majú tie hodnoty v sebe, ktorí žijú podľa tela. Ale potom sú ľudia, ktorí žijú podľa ducha, ktorého prijali a vymenováva tie hodnoty. Hovorí, to je ovocie. O tých zlých prejavov hovorí, to sú skutky tela. Skutky tela, to je človek. On je ovocom toho. Ale mať ovocie tých krásnych skutkov, krásne plodov, plody, ovocie, to je, tam je pohodca do Svätý. Človek sám od seba nie je schopný prinášať. Preto teda potrebuje Ducha Svätého, aby žil podľa Neho. Teda kto nosí v sebe tajomstvo Najsvätejšej Trojice, ten potom navonok prejavuje aj to ovocie v láske, porozumení, miernosti, dobrotivosti a tak ďalej, jak ich tam venuje. Čo na to poviete vy, milí birmovanci? Čo chcete nosiť v sebe? Ono sa to ľahko povie, pravda? Tak samozrejme na Svätejšiu Trojicu a to tajomstvo lásky, no ale to nie je také jednoduché. Pretože v živote budete konfrontovaní, stávaní do takých situácií, kde budete musieť sa rozhodovať. Teraz za chvíľučku urobíte také všeobecné rozhodnutie pre církvo, ktorú tu reprezentujem, čiže ja vám odkaz otázky, aby viete na ňu odpovedať. No viete už, aké sú to otázky. A prvá, urobiť deliacu čiaru medzi tým zlom, svetom zlých skutkov, ktoré nechcete nosiť v sebe, to žiadosť z tela. A že sa rozhodujete pre tú oblasť hodnot na prirodzenú duchovnú. A potom vyznáte vieru. Tri božské osoby, každú osobu vo svete. Čiže z tohto vidieť ten kontakt, ten vzťah, ten súvis medzi tajomstvom Najsvätejšej Trojice a životom kresťana katolíka.
Vypověďte, doufám, na každou otázku verím. Či veríte v Boha Otca, Stvoriteľa, tak ja verím. Či veríte v Ježíša Krista, Ducha Svätého. A naponien, či veríte v jednu svetú katolícku a apoštolskú cirkev, do ktorej už patríte na základe sviatosti krstu, ale teraz poviete, že chcete vedomé a dobrovoľne do nej patriť. No to znamená, že v katolíckej cirkvi máte ten vnútorný, podstatný kontakt s Najsvätejšou Trojicou, že túto cirkev nesklamete, že budete milovať, vyznávať. Aj tu koľko ľudí sklame, že odídu z katolíckej cirkvi a idú do iných, dokonca nejakých siekt. Čiže teraz svätý otec potvrdil ten dôležitý dokument, ktorý vydáva kongregácia pre náuku viery a volá sa Dominus Jezus, Pán Ježiš. A veľmi dôležitý a dobrý v tom smysle, aby sme sa vedeli zorientovať, že to nie je jedno, kam patrí, do akej cirkvi, do akého náboženstva alebo sekty. To nie je jedno. V katolíckej cirkvi máme plnosť pravdy, lebo počuli sme duch v evanjeliu, vás uvedie do každej pravdy. Potom je tu plnosť milosti v siedmých sviatostiach, to nemajú iné cirkvi, ak jednu, dve a podobne. Samozrejme sa hľadá uznať za hlavu cirkvi rímskeho veľkňaza pápeža, že pod jeho vedením, bez neho už cirkev taká už nie je tou pravou cirkvou. Čiže plnosť. Keď odchádza z katolíckej cirkvi do iné, tak aj tam je čosi tej pravdy, ale nie je tá plná. Tá plná pravda. A prečo by sme mali živoriť, keď tu môžeme naplno žiť vnútorný život, ktorý spočíva v tajomstve Najsvätejšej Trojice, tajomstve lásky. S týmto odídete potom z tejto slávnosti. Chcem vždy nosiť v sebe tajomstvo Najsvätejšej Trojice. Vždy nosiť v sebe tajomstvo lásky. A vyznávať pred svetom, že patrím do tohto tajomstva. Že na jednej strane sviatosti krstu sme boli vložení do stredu tohto tajomstva a na druhej strane to tajomstvo je prítomne vo mne, v mojom srdci, v mojom živote, v mojich slovách a mojich skutkoch. Teraz to vieru vyznáte v obnovení krstných sľubov, na otázky budete odpovedať len vy, birmovanci, ale na konci všetci prítomní povieme amen. Týmto slovom amen všetci vyznáme vieru, ktorú každú nedelu vyznávame dlhším vyznaním viery. Teraz sa postavte. Zriekate sa zlého ducha i všetkých skutkov a pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, Pána, darcu života, ktorého dnes príjmete, ako ho prijali apoštoli na 50. deň po Veľkej noci? Veríte vo svätú katolíckú cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela v živote večnom? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Milovaní bratia a sestry, prosme Všemohúceho Boha Otca, aby láskavo udelil Ducha Svätého týmto synom a dcérám, ktorý už v krste znovu zrodil pre večný život a prijal za svoj. Nech ich Duch Svätý posilní prehojnými darmi a nech ich pomazaním zdokonalí a pripodobní Ježišovi Kristovi, Synovi Božiemu.
moci Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Ty si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého týchto našich bratov a sestry a oslobodil si ich od hriechu. Otče, zošli na nich Ducha Svätého obhajcu, udeli im Ducha múdrosti a rozumu, Ducha rady a síly, Ducha poznania a nábožnosti a naplni ich Duchom bázni voči Tebe skrze Krista nášho Pána. Přistupujte bližší, ticho. Vnitál ruku na pravé ruce. Vnitál první znak daru Ducha Svätého. Thank you.
Bernadetta, kníž nás dáru Ducha Svatého. Thank you.
Daru Duka Svetého, pokoj s tebou.
Boh. Prosíme za těchto našich bratov a sestry, kterým Boh udělil Ducha Svatého a ich posilnil, aby se upevnili vo viere, aby si v láske položili základ života a tak vydávali se dětstvo Ježíšovi Kristovi. Prosíme za těch prvičov a za těch firmových prvičov, aby slovom a príkladom posudovali nasledovaním Ježíša Krista za kterých věru se naučíme. Spojení s naším pápežem Janem Pavlem, s naším biskupem Janem a se všemi biskupmi, prosme za svetu církev, aby se ona, zhromažděná Duchem Svatým, věří věře a lásce šířila a rástla až do příchodu Pána. Prosme za celý svět, aby se všetci ľudia, kteří mají jedného Otca a Stvoriteľa, bez národností a rasových rozdielov, navzájem pokladali za bratov a aby úprimným srdcom hlásali kráľovstvo Božie, ktoré znamená pokoj a radosť Duchu Svätom. Bože, Ty si udělil apoštolom Ducha Svätého a chcel si, aby ho oni a ich nástupcovia dávali ostatným veriacim. Láskavo vypočuj našu modlitbu a daj, nech sa aj teraz prostredníctvom veriacich šíri dielo, ktoré si konal na začiatku ohlasovania Evanjelia skrze Krista nášho Pána. Thank you.
modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Bože, Tvoj si nám vykúpením získal Ducha Svätého. Príjmi obetné dary svojich služobníkov a služobníc, ktorých si v birmovaní dokonalejšie pripodobnil svojmu synovi. A daj, aby sa účasťou na slávení pamiatky jeho smrti a zmrtvých stania stali jeho vernými svedkami. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. More srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné vzdávať vďaky Tebe, Svätý Otče. A je správne oslavovať Teba, prameň všetkého dobra, lebo Ty znovu zrodeným krste dávaš účasť na veľkonočnom tajomstve svojho Syna. Vo sviatosti birmovania vkladaním ruky a pomazaním svätou krysmou posilňuješ ich znakom daru Ducha Svätého. Takto obnoveným na obraz Ježiša Krista, ktorého pomazal ten istý Duch Svätý a poslal ohlasovať radosnú zvesť spásy, dávaš účasť na eucharistickej hostine a robíš ich svedkami viery v cirkvi a vo svete. A preto my spojení vo svätej radosti slávime obdivuhodné dielo nových túžíc a so všetkými anjelmi a svätými spievame chválospev na Tvoju slávu. Mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedcuješ všetko a ustavične si zhromažduješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posvet svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dával svojim učeníkom hovoriac:
vezmite a pijte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Filipom a Jakubom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ústavične pomáhajú svojim porodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Jána Pavla, nášho biskupa Jána i jeho pomocných biskupov Vladimíra, Dominika a Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš ti, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmerujeme povedať. Bože náš, ktorý si na nebesia, posväť sa, meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, Amen.
pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pokoj vám zanikávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánu, nech je vždy s vám. Dajte si znak pokoja. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Barankovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdraví. Thank you.
Modlíme sa. Bože, Ty si posvetil svoje deti Duchom Svätým a posilnil si ich telom a krvou svojho Syna. Sprevádzaj ich svojim požehnaním a pomáhaj im premáhať všetky protivenstva, aby svojim svätým životom boli na radosť cirkvi a skutkami lásky urýchľovali jej rozšírenie vo svete skrze Krista nášho Pána. Pán chcel aj s tými, ktorých oni sami si pozvú, teda vyvolených rodičov a rodičov, rôznych, by som vás chcel pozvať všetkých do kultúrneho domu Račan o 11. hodine. Tam začne taký hodinový spoločný program, ktorým završíme túto slávnosť. Odtiaľ potom sa môžete odobrať domov na slávnostný obed. Takže bude to ešte taká bodka za všetkými stretnutiami, ktoré prebiehali počas celých 2 rokov. Tam každý dostane niečo na pamiatku. Na dovolčine som napokon poďakoval otcovi biskupovi, ktorý prišiel medzi nás, aby nám sprostredkoval dar Ducha Svätého. Prichádza k nám ako prorok poslaný od Boha. A ja verím, že každý z birmovancov si odnáša niečo z tohoto dňa. Verím, že bude to naozaj duchovný zážitok, že to bude deň, ktorý patril Bohu a nie iba, ktorý patril nejakej vonkajšej oslave. Preto dovolte, otec biskup, som vám menej všetkých celej našej farnosti poďakoval za to, že ste prišli medzi nás, že ste prijali pozvanie. Ďakujem vám, že ste prišli do našej farnosti a ďakujem, že Boh prostredníctvom vás nám daroval svätú Tichomania. Ďakujem. Thank you.
Dobrý den, já jsem Ríšo. Já jsem Eva. Eva má 25 rokov. Ríšo má 20. Dobré. Já bych se v prvom rade privítat všetkých vás, ktorí sme sa tu zišli, nášho pána farára. Vítame aj bývalého už pána kaplana Štefana. Chceli by sme privítať aj bohoslovcov, ktorí boli dnes na svätej omši a robili asistenciu. Bohužiaľ, ja mi veľmi ľúto, ale nemôžem privítať otca biskupa, ktorý musel odísť na ďalšiu bývalku. Chcel by som privítať všetkých birmovancov, ktorí sú tu a kvôli ktorým sme sa vlastne teraz vyšli, tuto. Privítam všetkých rodičov, birmovných rodičov, krstných rodičov, všetkých, ktorí celý ich krátky život viedli ich po duchovnej ceste aj po ceste ich života. Chcem sa privítať a zároveň aj poďakovať tým ľuďom, ktorí sa pričinili o to, aby liturgia prebehla veľmi dobre, najmä zboru a s bevakom a hlavným gitaristom Silvia Palovi. Chceli by sme poďakovať úplne všetkým, ktorí sa pričinili o výzvu v kostole Lochavskom, o tom, že nás stratili veľmi veľa nervov na tom, hlavne Andrejovi, ktorý tu teraz nie je, ktorý obetoval svoj čas a išiel ešte ministrovať, lebo ministranti všetci išli sem, takže im veľmi málo tam. A hlavne aj tým dievčatám a tým chalanom, ktorí sa to teda pričinili o to, aby to tam vyzeralo pekne. A na záver to najlepšie chcel by som privítať Ježiša, ktorý sem prišiel spolu s nami. Poďakovať za to, že sa tu môžeme stretnúť, že sme mohli byť na tej birmovke, že mnohých z nás naplnil Duch Svätý a že mnohých z nás dostali plnosť milosti Božieho Ducha.
Dobre, ja by som chcel teraz vyzvať všetkých, lebo modlitba pokračuje. Tí, ktorí sa nehambia vyznať, že Ježiš Kristus je ich pánom, aby prišli sem do stredu a budete pokračovať také chvíľku modlitevné stretnutie, keď budeme chváliť pána, keď mu budeme ďakovať za to, čo pre nás urobil. Čo urobil pre nás, čo urobil v našich životoch, za to, že nám poslal do cesty ľudí, ktorí nám povedali o Ježišovi Kristovi, ktorí nám povedali, že niekto nás má rád, ktorí nám povedali, že niekto zomrel za naše hriechy, že niekto za nás zomrel na kríži, ktorí nám povedali, že my máme nádej na večný život a že sme vykúpené Božie deti. A teraz chcem poprosiť všetkých, ktorí sa chcú modliť spontánnym spôsobom, takým, ako ich bude viesť Duch Svätý, aj prišli teraz sem dopredu a možno začať modlitbu. Ďakujem.
Čo pre mňa znamenajte 2 roky? To sa realizovalo, pretože za 2 roky Boh konal v mojom živote. A keď Boh koná, tak to vlastne nedá presne vedieť slovami, ale pokúsim sa aspoň čiastočne. Prihlásila som sa o birmovku teda a bola som v takom stave, že trošku opadávala moja viera. Chodila som do kostola, nemala som s tým problém, že by som rebelovala, že do kostola nechcem chodiť, alebo to sa tá času, ale moja viera úplne hradla a takisto je vztah s Ježišom. Keď som začala chodiť na stretnutia, každý týždeň, tak nejak sa začal tak zvolil taký hlas, že vlastne Ježiš ma volá, že on ma volá a že chce od mňa niečo, že od každého človeka niečo chce a že s každým človekom má nejaký plán. A to som si uvedomovala tak počas tej prípravy stále lepšie a lepšie a spoznala som aj samu seba. Pred bývalkou a pred prípravou na bývalku som dosť bola takým otrochom strachu, bola som veľká trenistka, mala som problém teda s každou rukou, ktorú mi zmenili, to by nás posúdili najlepšie moje blízky rodine, že keď mi dali niečo spraviť, ja som proste bola v tom stave, že to nedokážem, že nie som niečo schopná, že ja som sa nula. Dokonca niekedy som mala také stavy, že či som vôbec na tom svete, aby to nebyl, že či mám svoje miesto. No a vlastne počas tej prípravy Boh úplne ukazoval, že každý človek má veľkú hodnotu a že každého to potrebuje. Ten strach premenil na niečo, proste na silu, napríklad už to, čo teraz stojím, to by som napríklad nebola nikdy schopná, že prehovoriť vlastne o Bohu, vyznávať pre svojimi kamarátmi, že ja Boha milujem, že Boh miluje mňa a že som sa mohla pre Neho slobodne. A začala som dobrovať aj sebe, začala som si oveľa viac zvážiť svojim rodičom, uvedomovať si, že čo vlastne sú a ako hodnotu má rodina. A ešte by som vám chcela poďakovať v prvom rade teda Bohu a otcovi Mirekovi, pretože on bol ten človek, ktorý nám Boh poslal, môžete mi dať pravdu všetci divolanci, že on nás úžasne viedol k tomu Bohu. Úplne nám otváral oči a nechal Boha cez seba pôsobiť, aby sme sa dali na tú správnu cestu, aby sme boli takí skutoční opravdiví kresťania, ktorí žijú svoju vieru, svojim životom a dokazujú svojimi skutkami. Ešte má niekto odvahu? Super. Ja si radšej sadím. Tak čo mi dali 2 roky prípravy na Betmoku? Pred tými 2 rokmi som bol veriaci človek, pokrstený, chodieval som do kostola, lebo ma vedeli rodičia, hlavne mama a ešte aj stará mama. Ale stále som akože nechápal, o čo presne tam ide. Ja som to bral ako nejakú povinnosť, alebo proste, že niečo, čo musím urobiť, aby som mohol byť spasený. Vôbec som nechápal, že čo to znamená mať osobný vzťah s Ježišom. A ani som nevedel, že by som nejaký osobný vzťah s Ježišom mal mať. Ale potom prišla tá chvíľa, keď som už mal na to vek, aby som sa prihlásil na výmoku. Tak to práve vtedy prišiel do našej starosti môj pára, Mirek,
zavedol takú inováciu, že dvojročná príprava na výmoku a všetko možné, tak som sa tam išiel prihlásiť. Čiže to bolo dosť také prekvapenie, že každý týždeň stretka, nejaké formačné, nejaké modlitevné. Ale tak som si povedal, že čo tam budem tam chodiť, no veď mám dosť času a niečo musím robiť. Tak postupne som sa dozvedel mnoho vecí o Bohu, akože to boli úplne úžasné veci. Ale to bolo úplne niečo proti tomu, čo som objavil, že čo mi dáva modlitba. A aká úžasná môže byť modlitba, hlavne na mesta. Postupne som sa začal zapájať, začal som si rozvíjať ten svoj vzťah s Ježišom. A potom prišlo leto a my sme mali ísť na oázu, na duchovné cvičenia, 15 dní. Myslím, že som sa tešil, že uvidím, že čo tam bude. A to mi úplne vyrazilo dých vtedy. To bolo proste niečo úžasné, akože že som tam prežíval spoločenstvo. Mnoho ľudí tam, všetci ľudia sme sa tam poznali a priateľi a proste úžasné na tom bolo to, že my sme boli ako taká jedna rodina a náš otec bol Boh a medzi nami bol Ježiš a my sme proste sa dokázali odviazať svojho od sveta a dokázali sme žiť s ním. To proste mi tak vyrazilo, že ja som došiel domov ešte pár dní. Som ani nevedal, že kam som to prišiel, lebo to bolo akože všetko iné. Potom došlo pár rozhodnutí, že aj ja chcem vlastne vydávať svedectvo, že chcel by som, aby svet bol taký, ako bol na oáze. Ešte nakoniec ešte rád by som chcel poďakovať aj Mirekovi, aj Ríšovi, aj Eve, neviem tomu všetkému, Dobroškovi, menu, to je jedno, proste všetkým, celým našim spoločenstvom. Amen. Ďakujeme, to bol práve na lotí. Ak zbývam vám co, má niekto ešte chud sa podeliť, tak poďme teraz zahrať krátku pesničku, môžete sa zamyslieť, rozhodnúť, či chcete povedať niečo ešte, alebo nie. Akože tieto dva posledné roky, čo som sa prihlásila na výmolku, tak sa veľmi veľa zmenilo v mojom živote. To je napríklad taký najsilnejší pocit je asi to, že Boh ma miluje, čo je úplne úžasný pocit. A proste ja som bola normálne vychovaná v kresťanskej rodine a všetko, normálne do kostola každú nedeľu, lenže rodičia stále hovorili, že Boh ťa miluje a nemusíš sa báť a čo sa tak hanbíš a tak. A proste ja som vedela, že Boh ma miluje, ale vôbec si som to necítila a celé to bolo ako nejaká teória, že proste ako keby som z toho nič nemala, že Boh ma miluje. A počas týchto dvoch rokov mi Boh stále viac dáva pocitovať to, že Boh ma miluje. Proste to sa nedá ani porovnať s tým životom, čo bol predtým. A neviem, či sa predstaviť, že by som mala tieto dva roky žiť bez Ježiša. Potom ďalej, keď sa tak na to spätne pozerám, ako na svoj život, tak napríklad to, že prišiel otec Mirej a proste, že som tu utvorila také spoločenstvo a že tu všetci môžeme chodiť, tak vidím, že to proste úplne do seba zapadá a že to nemôže byť iba také, že zrazu nejaká náhoda sa stala a všetko tak dobre vyšlo. Proste viem, že Boh sa úplne stará o to, čo my robíme a že
hľadí na každý môj krok a proste stráši si ma. To prejavuje úplne v hociakých maličkostiach. Napríklad včera sme sa fajne stratila náušnica, no taký kúsok, a proste už sme sa tam hľadali v tej izbe, pod stolom všade, a ja pravím mu, že no, Svätý Antonko, teraz už ti hľadaj, teraz zohnem sa, a to tam bolo opäť pred nosom, predo mňou. Takže, akože... som si úplne istá tým, že proste Boh sa stará o každý môj krok. Chvála Pánovi. Dobre, a je ochotný dokonca aj Zuzkin otec povedať, ako videl zmenu na Zuzka, alebo čo videl počas tej ročnej prípravy, tak ako poprosím jeho otcinka. Ja som nemal úmysle teda hovoriť o tom, že akú zmenu som videl, ale skôr o tom, že v podstate vieme dobre, že teda deti sú darom Božím a vieme aj o tom, že prichádza vek detí, kedy rodičia vlastne akoby boli troška v koncoch, že vidia, že teda to dieťa niečo potrebuje, ale vie, aj vedia, čo potrebuje, ale nevedia mu to pretlmočiť, pretože rodina v podstate je v určitom smere trošku v tomto obmedzená tým, že predsa len medzi rodičmi a tým dieťaťom je určitý vekový rozdiel. A potom je tam aj samozrejme tá prirodzená, ako by som povedal, taká opozícia u tých detí dorastajúcich voči rodičom. Takže my sme sa v podstate tak s manželkou akože modlili, no tak Pane Bože, tak je to tvoj dar, no tak niečo s tým rob. No a skutočne je to tak, že vlastne Boh cez svoju cirkev vlastne sa stará o tie svoje deti, ktoré teda poslal na svet. Tak ja som chcel len pripomenúť túto vec, že teda samozrejme tie veľké zmeny sme si všimli aj na ceste, k dobrému by som povedal. No a toto som chcel pripomenúť, že vlastne Boh naozaj nenecháva žiadnu rodinu osamotenú a Boh sa proste stará cez svoju cirkev a cez ľudí, ktorých posiela každému do cesty. Toľko. Ja som stará matka Zuzkina. Ja už mám 71 rokov, ale nechcem hovoriť, že práve v týchto dvoch rokoch Pán niečo urobil so mnou, ale v minulých 4 dňoch urobil so mnou. Mám 3 sestry, ináč na 10 detí. A s touto jednou sestrou, ktorá bola aj vedúcou, alebo je vedúcou spoločenstva, nebola som k nej láskavá. A tam na týchto 4 dňoch, čo sme boli spolu pri zvolenie, mi to povedala. Ty máš ku mne tvrdé srdce. A ja som, ja to zasiahla. A potom sme sa modlili. A Pán otvoril moje srdce. To bolo úžasné, tak jak ten orech, keď sa rozhodne, tak sa to srdce otvorilo. A teraz túto sestru svoju chcem milovať a chcem jej prejavovať lásku. Tak vám chcem povedať, že ten Boh pôsobí, Ježiš pôsobí aj v starom veku. A že prajem všetkým týmto Birmovancom, akým to nevíte v mladosti, aby mali nádej, že aj v starobe ešte Pán otvára srdce. Takže dnes už máš do staroby. A ešte niekto, kto sa chce podeliť, ja poprosím prišiel. Ja som už počas prípravy rozhovor, takže máme tu ešte zo pár vecí, ktoré by sme vám chceli darovať. Strašne málo času, aj tak ste mi hovorili, že by som mohol skončiť. Tak chcem počuť. Dobre, na záver, dobre?
Otec Mirek, my bychom vám chtěli poděkovat za ty dva roky, co jste to s námi vydrželi a doufám, že to ještě s námi toho budete a budete také. Děkuji. Vyzeráme na hodiny ještě. Než musím povedať, že dneska celý deň otec mi regaloval do dívky na roky a ne naše, tak ktorá dostala obrovské. Nakoniec som hovoril, že teda na začiatku som hovoril, že budem hovoriť na konci, ale čas nám tak strašne ubieha, že už všetci sa tešia na obed. A preto ja by som jediné, čo chcel dodať k tomu všetkému, že vám ďakujem za účasť na tomto mieste. Všetkých tých, ktorí chodili 2 roky na stredka, tak sme mali podpísanú takú zmluvu na 2 roky, takže tá zmluva vypršala. Tí, ktorí prestanú chodiť na stredka, tak znamená to, že vlastne dodržujeme tú zmluvu, no a že my sa na ne nedeváme, že odchádzajú. A tí, ktorí chcú naďalej pokračovať so stredkami, tak by som im chcel povedať, že ich ani nevyhadzujeme a že majú možnosť naďalej pokračovať. Teraz vo štvrtok budeme mať vlastne bežné stretnutie spoločenstva po 4. hodiny, takže tí, ktorí by chceli pokračovať naďalej stredka, by som ich prosil, aby nám prišli, aby sa zapísali, vytvoríme zase skupinky a môžu pokračovať. Tí, ktorí absolvovali animátorský kurz a chcú urobiť animátorov pre ďalších sedmovancov v tomto roku, takisto by som ich prosil, keby sa nám tam zahlásili, aby sme vedeli, že aké máme stavy animátorov. Takže ja vám všetci ďakujem a chcel by som vám udeliť požehnanie na záver. Pán s vami. Nech vám všetká všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Idite na Jeho. Amen.